Rádio Slovensko, Slovensku. Každý by mal pre svoje dieťa urobiť všetko, čo mu vidí na očiach. A určite je to rovnako aj v prípade Olgy, Emkinej maminy. Trápi ju, že nechodí, akože detskú mozgovú obrnu má od malička. My sme už boli na štyroch, či koľko tých na operácii, my sme boli na šlachách. Teraz sme boli na operácii oči a teraz chrbta. Ten chrbát, či sa podaril, uvidíme. Spomínate, že Emka je momentálne po operácii, kvôli čomu bola potrebná táto operácia? Potrebná operácia, lebo ja som sa tam čo rozprával, my sme chodili na Kramáre rehabilitovať, a tá rehabilitačná povedal, že treba operáciu chrbta, že sa postaví na nohy. Tak ja som povedal, že dobre, tam tie nervy, alebo tam bolo, že tónus, tie tónusy, lebo chrbťa mala vysoký a nohách mala nízky zase. A oni potrebovali to narovnať, aby to bolo opačne. Takže takto, no, ale že či to je podarené, ja stále neviem. Čo všetko ju čaká a aké rehabilitácie ešte musí absolvovať? No, po tej operácii my sme boli Kovačové na rehabilitácii, tam bolo iba, že nejakých 30 minút rehabilitovať, to mi povedala doktorka, že to je dosť maličko, ona by mala hodinu a pol rehabilitovať ináč a pravidelne, každý deň, lenže z finančných dôvodov to sa ani nedá rehabilitovať, ako keď ja som sama, ja to nedám, ešte platiť veci, to sa ani nedá ináč. Toto. Aj s takýmito príbehami sa stretávame na našich cestách a ja verím, že váš príbeh nenechá ľudí ľahostajnými a že vám pomôžeme pozbierať peniažky na to, aby MK mohla absolvovať všetky potrebné rehabilitácie, aby sa čo najskôr postavila na nožičky. MK je už veľká slečná, no po operácii potrebuje veľa rehabilitovať, aby sa jej stav nezačal zhoršovať. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.